toto nás čaká v dnešnom videjku. Vítajte pri ďalšom videjku. Dneska to bude unboxing týchto troch minifigures Lego Space Edition. Vlastne je to 26. season, séria. Čiže strašne chcem, aby mi padol tento týpek, lebo proste je podobný takému Fortnite skinu. Neviem, proste. Čiže ja to ďalej nebudem obkecavať a môžeme ísť na to, takže prvý balíček, Ja už mám túto tetu, lebo som bol v Štúrove, tak som dostal jednu, tak som dostal túto tetu s týmto psíkom. Čiže môžeme ísť na to, takže si to idem pekne. OK, máme to máme to unboxnuté, lebo nevedel som to vôbec unboxnúť, čiže No. Tu máme plánik, asi tohto typka sme dostali, počkaj, on to není. Aha, možno, že na boxe není. Let's go, a to vyzerá dobré, akože. Kámo, my sme dostali tohto typka asi. Tohto tu frajera. Alebo túto tetu. Hej, to je táto teta. Tu som chcel, kámo. Tu som celkom aj takže chcel. Není na boxe, ale je to onak. Je to táto teta. S miminkom aj mám túto hore. Čiže máme tetu s miminkom. Čiže idem stavať. Kamoško, to tam ani nejde. Prvú postavičku máme. Presne, toto je tá teta s týmto miminkom. Kámo, tam to miminko je celkom cute, akože dokonalé. Čiže toto je prvá postavička. Čiže ja si tento planík idem odložiť a budem si škrtať všetky, čo dostanem. Takže ideme na ďalšiu. Guys, ja som zasa dostal tú tetu. Kámo, túto s obsom, kámo, ktorú už mám. Kámo, toto je moje šťastie. Pánik odhodíme. A ja si idem stavať. Takže druhá postavička postavená, akože túto tetu už mám, takže ak dostanem tohto typka, ktorého vôbec nechcem, tohto zombíka, kámo, či čo to je, tak ja to proste serem, kámo. Ak dostanem tohto, tak budem rád, alebo tohto. Takže môžeme ísť na posledný balíček. Je to tam, chlapci, je tam ten Galaxy. Let's go, kámo, no way, planík odhodíme. Je to tam, kámo, je tam ten borec. Kde má vlasy? Dobre, počkaj, kde má hlavu? Aha, to tak, okej. Je to tam, guys, kámo. Tak akože to mi je jedno, že som dostal zasa túto typku, kámo. Na tohto typka, kámo, kuchanátie, kámo, buchty, ty vole. Kámo, ten typek je Sigma. Let's go, kámo, toto som strašne chcel. Tak tomuto vravím, kámo, šťastie. Typok má afro. Dik, kámo, to je proste akože frajer tento. Tak a shielda mu dáme do druhej ruky. Môžeš sa zbiť so Sigmou. Kámo, damn. Takže, počkaj, musím ho trošku ešte stylovať, lebo tak, okej. Takže toto sú postavičky dnešného videjka, takže ak ste si videjko užili, zanechajte like, odber, majte sa pekne a čus. Ak si na kanále nový, tak si určite zaklikni tlačítko odberu, aby si neprišiel o ďalšie takéto super videjka.